Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám chcem ponúknuť jeden spôsob na prípravu mesa. Recept sa volá telacie medailónky so šunkou a šalviou. Na ich prípravu budeme potrebovať 10 plátkov chudého telacieho mesa, také isté množstvo surovej šunky, ktorú môžeme nahradiť plátkami buď udeného bôčika alebo slaninky, čerstvú šalviu, maslo, biele víno a čierne korenie. Začneme prípravou medailónkov. Vezmeme si plátok mesa, naň uložíme plátok šunky, jeden šalviový list a všetko prichytíme spolu jedným špagátkom. Takto pokračujeme v príprave všetkých plátkov. Takto pripravené medailónky opečieme na masle. Najprv z jednej strany, z tej, na ktorej sa nachádza šunka a šalvia, a potom z druhej strany. Medailónky teraz opečieme aj z druhej strany. Pokoreníme. Posolíme. A podlejeme bielým vínom. Po 2-3 minútkach sú hotové medailónky a môžeme pokračovať v príprave ostatných tým istým spôsobom. Naše telacie medailónky sú pripravené. Ako prílohu vám odporúčam zemiaky na akýkoľvek spôsob alebo len čerstvý zeleninový šalát. Hotovo? A do toho.